Nu știu nici că n-am înțeles. O să stii pe numară, clasă, gen. Ok, ok. Ok. Avem un plecare în tale, Robert. Dobre Ranco, zdravi vas, blondina, not la solo, bem no caso. Calorino. Avem un pre care în tainerul mare, wake up. Vede și-a împumurit, un doane soldat, că l-o te înghives. Ande, mă bau. Turecké pivo. Fajne. Na zdravie. Keren talent. Hlavne tí, ktorí žijete časti v Londýna. No. Takže týmto lifeom chcem povedať, že vás pozývame na romskú zábavu v Tottenhame. Už túto sobotu. A že príďte sa zabaviť. Romská zábava v Londýne, Tottenham. Hrať a spievať vám bude Chorus Maťo a Gypsy Aron. Vstupne 20 libre a začína od 8 do rána do 4. Usporiadateľ aj Zdenko, kamarát, takisto aj Miško a bude tam aj moja maličkosť. A že vás všetkých pozývame na romskú zábavu, príďte v čo najväčšom počte. Bude veselo. Už túto sobotu, 14.9. Takže Tottenham, romská zábava, hlavne sú nekúte Roma, vstupne 20 libre. Začína to od 8 do rána do 4. Príďte čo najviac ľudí sa zabaviť. Na to ten a romská zábava bude. Dalamadla, hej, tak chala, možno, že príde aj žena. Takže poprosím o vzdelanie a takisto chcem vám povedať, že ten odber na YouTube vás chcem poprosiť, že by ste robili ten odber na tom mojom YouTube a že by ste zároveň aj zdieľali to YouTube. Nič. No. Kerem mange odberiť si zomale poda YouTube, mám gaftu mer. No, no. Hej. Digo Viktor, pracu. Gáďo, kde si bol? O Gáďo, no, Viktor Valigo, kde o Gáďo? Gáďo tam je. Cigán, jaký Gáďo? On nie je cigán, more Gáďo je. On Viktor Valigo. Viktor, le! Iste tam je. Peskal. Dejno. Poz do lajfu, Viktor. Fajný lovina. Takže také menšie info pre vás. Takže ešte raz sa budem opakovať. Už túto sobotu romská zabava na Tottenham. Hrať a spievať vám bude... Dejno. Zoologická záhrada. Zoologická záhrada bude hrať. Chorus Maťo. No, to papá. Gypsy Aron z Prahy. Vstupne 20 libre. Príďte čo najväčšom počte. Aven ode a Vava Heme ode. Píči, také to je, že to do píče toto meso. No. Ty koreniny, kokotiny, ode dávajú, že do píče. Veľmi slavé, nie? Hej. Poďať, Viktor, poďte nájsť. Irina na menca. Kde je cigán? On by chcel byť len cigán, ale mu to nevyšlo. Poď na hamburger. Nemohol po hamburgeri. Týkam, že koho máš. Díkia. Dnes, keď to mi dám len toto. Viktor, to nie kuriatka, toto je lam. La nutricia del Berkerov.
ljudje. Pa piti Alek zeleninu. Česta zeleninka. Kapun. Zoologička, jedina zeleninka. Sparta. Deci bezi la mântică, meladă. Ha! Așa, ești las poprosim. Robte odber na mojom YouTube, avena se Lače Kenka, te registri na vodabu. Od dneska je tam 807 odberov, ale potrebujem ma cez tisíc, že by bolo cez tisíc, že by som to konečne zaregistroval. Lebo mám pláne vysielať, robiť živé vysielanie cez YouTube priamo. No vidíme. Ľudia, Roma Lico. Roma Lico, dej no. Pozdrav, Roma. Roma, Roma. Ja ho vidím každý deň. Ideš do Londýna, Roman? Pôjdem, vypijeme, Roman. Volaj mu potom. Vyčiť ma, kde Roman Sarso. Prídeš aj ty sobotu. Pôjdeme, rozbijeme sa na to tenom. Zdenko, platím všetko, pozval nás. Pitie máme zadarmo. Nie, Zdenko. Ja dnes bude pijatika zadarmo, takový live robím. Takový live robím, ak nebude pijatika zadarmo, Zdenko. Už je nerobí nič zadarmo. VIP. VIP bude tam. Má uhejasel. A že dobre, priateľa, trošku srandy, hej, ale neviem, tu vážne rozprávam. Ja dám aj plagát teraz na môj profil. A že naozaj teraz túto sobotu je romská zabava, príde hrať Chorus Maťo a Gypsy Jano z Prahy. Takže príďte sa, bude veľmi dobre. Dobrá zabava bude, fakt. A robí organizátor Miško, takisto aj Zdenko. A bude tam moja maličkosť, takže bude dobre. Pozývam všetkých aj ľudí, čo sú blízko okolia, tu nám Londýna, z Edmontona, z Istanbulu, Ilford, Rodford, z Rodfordu, takisto. Proste príďte všetci sa zabaviť, lebo bude super. Ja už sa teším teraz vopred na tú romskú zabavu. Konečne po druhom čase si dáme poriadne do nosa a sa rozbijeme tak, jak sa patrí. No. A že zdravím aj to Kleba, ty Čírák jeden, zdravím aj teba, príď aj ty si pozvaný na romskú zabavu, ty Čírák. Thank you. Thank you very much. Takže tu sú moje slavné hranolky a že apa ide papa, takže belo, belo. A my sa s teba chtali, Roman, ale chtěli. Chtěli splávaj, pokiaľ mi chlad dotrská. Tu nič. Nechá hefolu, ne? Po ruce. No, ešte, rozprávaj. Čaute. Pozdravím. Londýn v sobotu. Romská zábava. Ahoj. Čaute.